Na Instagrame som sa vás pýtal, o čom by ste chceli mať ďalšie témy na tieto pravidelné videá a veľmi veľa ľudí sa ma pýtalo na tie moje začiatky, ako som začínal s fotografickou kariérou, čo boli tie moje najväčšie lekcie, alebo kde som sa toho najviac naučil a čo som sa naučil. A potom vlastne také nejaké tie veci, ktoré ma najviac posunuli dopredu ako fotografa. Ja nechcem, aby toto video bolo čisto chvalenkárske, takže preto som sa rozhodol, že ho pridávam úplne navyše, to znamená, dneska budete mať dve videá. Ja to teda tak veľmi jednoducho zhrniem, poviem také nejaké tie moje začiatky, jak som sa vôbec k tomu dostal, jak som sa dostal k jednotlivým tým klientom alebo k tým spoluprácam s jednotlivými značkami. Čo mi to prinieslo ako fotografovi aj v tom negatívnom, aj v tom zlom živote. Takže toto je teda to prvé dneška video a pozrieme sa postupne na to. Ja som začínal s fotením ešte ako naozaj úplne malý, lebo už keď som mal 14-15 rokov na všetky detské tábory, na akékoľvek výlety som okamžite rodičom kradol fotoaparát. Veľmi rád som minul komplet celý film, za čo mi rodičia dosť často aj vynadali, ale už vtedy som vedel, že ma to nejako baví. A potom zrazu prišla možnosť, na 18-ku otec prišiel s tým, že by mi teda kúpil fotoaparát, tak sme sa dohodli, že na 18-ku a Vianoce a najbližších 15 sviatkov mi proste kúpia môj prvú zrkadlovku, bol to Canon 350D s kitovým objektívom s 18-55 a od jedného od toho známeho fotografa som k tomu dostal staručičký blesk Canon 420 EX, možno to už malo aj EX, možno nie, proste naozaj starý staručičký systémový blesk, ale fungovalo to tam TTL-ko a dalo sa s ním blískať. Mne to vtedy stačilo, ja som bol úplne že vytešený najviac na svete, že proste mám fotoaparát, mám objektív, mám blesk, proste úplne že top. To znamená, to je spôsob, ako som došiel ku Canonu, otec mi jednoducho vybral Canon. Mal som vlastne na výber, lebo pár dní na to doniesol s tým známym jeden Nikon domov a otec sa ma tedy pýtal, že ešte to vie nejako vrátiť a swapnúť, to znamená, že nesi pochytám, ktoré z toho. Lepšie mi sedia v ruke v Canon, takže vlastne odtedy som na Canone. A to boli tie moje úplne začiatky s fotením. Mne veľmi dlho nevydržalo fotiť si len tak doma niečo, to znamená, ja som vtedy závodne robil cyklistiku orientačnú, a čiže hneď na prvé preteky, kde sa dalo, zobral som fotoaparát, nafotil som niečo. A malo to nejaký úspech, lebo predtým tam s fotoaparátom nechodil skoro nikto. A zrazu proste som videl, že aj keď som to fotil na automatike, úplne to je jedno, alebo na 350D je také, že športový režim, takže úplne, že na automatike, športovom režime som vôbec nevedel, čo to robí, ale cvakal som si spúšť úplne vytešený, že niečo robím. Nejak som sa postupne začal sám seba učiť pokusom omylom vôbec, ako funguje expozičný trojuholník, lebo vtedy na internete nebolo skoro absolútne nič. Vtedy ešte neexistoval magazín, neexistovalo e-foto, neexistovalo nič proste, aj tých zopár článkov, ktoré existovali. Bolo v angličtine, bolo ich tak strašne málo, že to človek normálne musel hľadať hlúpo na internete. Bol rok 2008, takže sú vlastne všetky veci, ktoré som sa naučil, bol pokus omyl. Postupne som sa z tohto prepracoval a začal som fotiť pre jeden party portál, možno niektorí starší ročníky ho poznáte, pod AZ-om Pocket Life, kde som úplne náhodou na to narazil, že tam mali kolónku, že hľadáme fotografa, tak som sa prihlásil, odpísali mi na druhýkrát, až prvýkrát ma úplne odignorovali. Druhýkrát mi odpísali. Nejak sme sa dostali k tomu, že OK, poďme začať spolupracovať. Ja sa vám priznám takto, že ja som nikdy nešiel do žiadnej spolupráce s tým, že koľko na tom zarobím. Ja som zistil napríklad, koľko zarobím z toho AZ-u, až keď mi môj vtedy bývalý šéf napísal, že prosím ťa, pošli mi zoznam vecí, ktoré si za tento mesiac nafotil a potrebujeme s tebou podpísať zmluvu a kvázi ťa, vtedy sa to ešte dávalo na brigádu alebo na dohodu. Ale zrejme s tebou podpísať zmluvu na dohodu. Ja som zrazu vtedy prekvapene zistil, že ja za to dojdem dostávať peniaze. Proste ja som nikdy nešiel do žiadnej roboty s tým, že a koľko za to bude. Vždycky som išiel s tým, že aj dnes sa niečo naučiť. Rovnako vlastne a potom postupom času ja som teda na týchto diskotékach vydržal veľmi dlho, lebo potom som mal vlastné týmy, ktoré som už manažoval a už som postupne prebral celý chod toho portálu. Potom mi ho zase zobrali a zase tam bol nejaký čas proste klasika korporát. Odtiaľto som spoznal vlastne ľudí z novín. Spoznal som tam naozaj novinárov z plus 7 dní, z plus jednotky, z Nového času, stopiek, zo všetkých proste médií, lebo zrazu sme sa stretávali na koncertoch, prípadne na nejakých iných akciách, prípadne ešte tedy sa rozbiehali aktuality SK, čo je dneska jeden obrovský portál. Tak vtedy sa to rozbiehalo, bolo to úplne v plienkach a dosť častokrát ja som chodil fotiť majonéz šéfredaktorovi len tak, lebo ma poprosil, proste vôbec som to neriešil, mne nikdy nešlo tie peniaze z toho. Išlo mi o to proste pomôcť ľuďom v tom, aby sa rozbiehali a ja som to bral ako takú príležitosť, že môžem sa naučiť niečo nové.
Samozrejme, dneska by som na to pozeral úplne inač, ale boli to tie začiatky, ja som bol ešte na vysokej škole, to znamená, mama hotel, nič som neplatil, všetky peniaze, čo som zarobil, som rovno vrátil do novej techniky, aby som sa vedel niekam posúvať. A preto mi to vlastne vôbec nevedel. Ďalší môj krok vlastne po tej kariére toho kvázi, že diskotekového fotografa, a bol to taký súpek, bol robiť v novinách. Oslovil ma kamarát, ktorý už robil v novinách vtedy, že počúvaj ma, Peťo, máme málo fotografov, potrebujeme občas na výpomoc niekoho. A ja hovorím, že počúvaj, Jožko, jasné, ideme do toho. Zase vôbec ma nezaujímalo, čo na tom zarobím. Bral som to ako super skúsenosť sa niečo nové naučiť. Až oni mi potom po niekoľkých foteniach povedali, že OK, Peťo, tak za to toľko máš toto, za to toľko, koľko to a za toto toľko to. Ja som to vôbec nebral tak, že koľko na tom zarobím. Vďaka práve tým novinám som zistil, sa stali dve veľmi dôležité veci. Jedna veľmi dôležitá vec nastala to, že už viem, čo nechcem robiť. Už proste ja som robil aj paparazziho, už viem, že to v živote robiť nechcem. Je to strašne namáhavé psychicky. Fakt, že je to robota, ktorú robiť už asi nechcem. A druhá vec, čo sa stala veľmi dôležité, ja som vďaka tomu spoznal ľudí z Red Bullu. A to bol taký ten ďalší odrazový mostík, ktorý ma posunul niekde ďalej. A zase to bola čistá náhoda, lebo môj šéf mi zabudol správne spočítať výplatu, teda respektíve zabudol vôbec spočítať. Mne to vôbec nevadilo v tom čase, však som vedel, že či to príde tento mesiac alebo ďalší, nie mi to úplne jedno. Ale on ma ako vlastne kvázi za odmenu, za to, že to on pokazil, poslal s Red Bullom na Red Bull Crash Days do Mníchova s tým, že nafotiť to pre nový čas a tie fotky použiť. Tam som sa samozrejme skamarátil s ľuďmi z Red Bullu, s marketérkou z Red Bullu. Úplne čisto náhodou, to znamená, celé tie konexie sú úplne náhodné. Tam sme sa skamarátili, nafotilo sa to, všetko sa to odovzdalo a asi o pár týždňov, mesiacov neskôr mi volá práve táto kočka z Red Bullu, že potrebovali niečo nafotiť, ale nemajú na to rozpočet. Pozerám, že OK, Andy, není problém, ja ti to dojdem nafotiť, ale chcem za to akreditáciu na Red Bull Upstream, ktorý sa mal konať v Čuňove, že proste prídem si tam nafotiť a nebudeš to riešiť, proste do nových dáš oficiálnu akreditáciu, nech sa môžem nebať, kde chcem. Čo sa samozrejme podarilo. To znamená, nafotili sme, ja som dostal akreditáciu, došiel Red Bull Upstream, ja som si to nafotil sám pre seba, sám vo svojom voľnom čase, absolútne pre nikoho a takto som tej kočke z Red Bullu poslal fotky, že tu máš moje fotky, ja ich aj tak publikovať nikde nebudem, ak chcete, kľudne ich používajte. Na čo do pár hodín mi odpísalo, že prosím ťa, tieto fotky potrebujem vo full size, lebo nemáme to zakryté a ten moment, ktorý si tam ty chytil, sa nám strašne páči. A radi by sme to použili ako oficiálne fotky. Ja som bol vtedy úplne najviac natešený na svete. Neviem, či som vôbec za to niekedy vystavil faktúru, ale asi nie. Ale to bol začiatok mojej spolupráce vlastne s Red Bullom. To znamená, vidíte, to úplná náhoda. Úplne náhodou ja som sa dostal do fotenia diskoték, z fotenia diskoték som sa dostal úplne náhodou k novinám. Vďaka chybe môjho šéfa som sa dostal na event, kde som začal spolupracovať, teda vlastne kde som sa vôbec kamarátil s ľuďmi z Red Bullu a vďaka úplnej náhode, to znamená to, že ich fotograf, čo ja viem, to nezachytil presne tak, ako oni chceli, alebo fotil niečo iné a mne sa podarilo zachytiť tých zopár záberov takých pekných, tak vďaka tomu som začal spolupracovať s Red Bullom. To znamená, vidíte, že všetko sú to absolútne iba náhody. Aj tie náhody sú z toho, že ja som nikdy nerozmýšľal, že čo za to bude, koľko za to bude, proste bral som to vždycky iba ako príležitosť. A týchto náhod mám ďalej v živote strašne veľa, to znamená, všetko u mňa bolo takým spôsobom, že čistá náhoda. A nikdy som to nebral. Či už je to vlastne začiatok spolupráce s Fomejom. Ja som Fomejako oslovil z Fotoslovakii s tým, že potrebujem blesk na fotenie s parametrami, oni mi povedali, že taký nemajú. A nejak sme sa skamarátili a zrazu to bolo také, že a tu máš svetlo, požičaj, vyskúšaj. A potom, keď som vlastne až prvé zhorel, prototyp, keď som zhorel, tak som volal so smutným hlasom do Hradca Králové, že no, zhoril som ti svetlo, ja už som bol psychicky pripravený na to, že musím celé zaplatiť. A oni mi povedali, že ako ambasádor, máš nárok na to sem tam niečo zničiť. Pozerám, že ja som ambasádor, ja som o ničom nevedel, lebo vtedy ešte nebol na webe nejaký ambasadorský program. A tak vlastne to znamená, tiež to bolo na základe úplnej náhody to vzniklo, že my sme sa zakecali na Fotoslovakii. Čisto iba o dobrých vzťahoch. To isté Canon, to isté Aquetečko. Moje začiatky v Aquetečku boli také, že za mnou prišiel majiteľ Aquetečka, že chceme začať robiť niečo takéto. To znamená magazín v podobe, akého poznáte dneska. Ja som povedal, že počúvaj, to je super nápad, lebo ja keď som začínal, nič neexistovalo, všetko som sa musel učiť pokusom omylom. Takisto som kúpil kopec absolútne zbytočnej a nevýhodnej techniky, lebo vtedy ani predajcovia o tom absolútne nič nevedeli. Oni boli radi, že predajú. A že poďme do toho, vôbec neriešme čo za to, proste poďme do toho, ja chcem tým ľuďom pomôcť, chcem im pomôcť napredovať. Poďme do toho. Dneska magazín, vidíte, ako to funguje, máme tam už vyše 600 článkov a funguje to naozaj pravidelne. Tiež som vôbec nešiel do toho s tým, že za to niečo mám mať, ani za to nič nemám. Takže ja ten magazín Aquete robím popri mojej robote, popri mojich foteniach čisto ako zabavku, preto aby som pomohol iným fotografom niekam napredovať, lepšie sa rozhodnúť. Ja za to absolútne nič nemám.
A to sú vlastne také tie najdôležitejšie kroky v mojom živote. Samozrejme, ešte je tu obrovský výrazný krok spolupráca s Canonom, ktorá tiež prišla úplne náhodne. A tiež to bolo tak, že pred nejakými 6 rokmi ma oslovili, že počúvaj, robíme workshop. A v rámci workshopu by sme nechceli iba portrét, ktorý robil vtedy Roman, ale chceli by sme aj niečo iné. Pozrám, jasne, tak akože ja prídem tam, bolo to niekde na Liptove. Ja tam prídem, prespím tam, urobím workshop. Počúvajte, ja som vôbec neriešil, že preplatiť benzín. Preplatiť, ubytko mi hradili, vôbec čo za to. Proste išiel som tam s tým, že OK, super, dobrá možnosť. A zrazu sme sa tak skamarátili a tak to nabralo otáčky a vďaka robote, ktorú robím, a vďaka ostatným veciam, ktoré robím, som sa proste zrazu stal nejakým ambasádorom Canonu. Ale všetko to vždy vzniklo tak, že mňa akýkoľvek dobrý nápad, čo za mnou niekto s tým došiel, ja som povedal, poďme do toho a potom nejak tá mozaika už išla. A tiež do akvetečka som dostal spôsobom, že ma oslovil kamarát, ktorý natáčal pre fotoviu, ktoré mala kedysi dávno kanceláriu vedľa seba za akvetečkom a už sa medzi sebou poznali. A tak som spoznal majiteľa fotovie, tak som spoznal majiteľa akvetečka a tak ma zrazu to vtiahli. To znamená úplne randomnými nejakými kontaktami, ale s tým, že ja som vždy do všetkého išiel s tým, že áno, chcem to robiť len tak, pretože mi to príde ako zaujímavá vec. Čiže to boli všetky tie moje začiatky, také tie najvýraznejšie kroky. Ja som zabudol trošku sa do toho vložiť, že čo mi najviac dalo mne ako fotografovi. Ale tie najdôležitejšie životné lekcie som dostal v Red Bulle. Red Bull sám o sebe je totiž veľmi náročný, ako na svojich športovcov, tak na svojich fotografov. A my sme mali povinné fotiť do RAVu. To znamená, my sme museli veľakrát odozdávať aj RAVy priamo na server, do centrály, teda respektíve prekonvertované DNGčka sme museli odozdávať tam, ale tým pádom človek musí fotiť do RAVu. Zároveň my sme mali, tuším, nejaké 2 hodiny po vyhlásení výsledku na to, aby sme donesli najlepšie zábery. To znamená, deň pretekol 2 hodiny po, som musel doniesť takto 20 najlepších záberov a na druhý deň doplniť nejakých ďalších 100-150, proste aby sme mali pokrytý celý event. A čo mňa to naučilo, bola jedna veľmi dôležitá vec. Musím veľmi rozmýšľať na to, čo odfotím a musím veľmi rozmýšľať na to, kedy stlačím tú spúšť. Lebo predstavte, že prídete z eventu, kde nafotíte 3000 fotiek. Spomedzi 3000 fotiek nájde aj cvičená opica jednu dobrú. Ale keď vy máte 2 hodiny na to, aby ste to stiahli do počítača, musíte fotiť do RAVu. Pretriedili, upravili, vyexportovali a doniesli, tak fakt, kým vás stiahnete 3000 fotiek, tak vám to zabije strašne veľa času. Čiže mňa to naučilo to, že naozaj byť pomaly na tej spúšti, rozmýšľať nad tým, čo odfotím, čakať na ten moment. Áno, samozrejme, občas aj ja tomu dám plnú kalbu, ale proste rozmýšľať nad tým, čo vôbec fotím, už dopredu si to premyslieť, aby tam boli čo najmenšie úpravy, aby sa to čo najrychlejšie mohlo ísť von a používať to. Keď sa napríklad fotil Wings for Life celosvetový beh, fotilo sa to z idúcej motorky, my sme mali normálne v propozíciách našich interných pre fotografov to, že do 2 minút alebo 30 sekúnd, teraz si už nepamätám presne, od štartu musíme poslať fotky na server. To znamená, jak to fungovalo. My sme 2 mesiace riešili vôbec, ako prepojiť telefón s fotoaparátom, lebo vtedy ešte neexistovali foťaky štandardne, ktoré by mali Wi-Fi v sebe. Proste to ešte v tej dobe nebolo. To boli doby, kedy bola 5D3, bola 1D Mark 4, žiadna X-ka. Čiže riešili sme, jak to vôbec vyriešiť. Nakoniec som to vyriešil napríklad aj Wi-Fi-novou kartou, ktorú som si musel som robiť na 3 rôzne, kým som prišiel na to, ako to funguje, aby mi to správne prenášalo to, čo potrebujem. Čiže toto je vec, ktorá mňa najviac posunula. A to, že som musel fotiť priamo do RAVu, to, že som musel veľmi rýchlo dávať tie fotky von a veľmi rýchlo rozmýšľať nad tým, čo odfotím a ako to odfotím. A druhý najväčší zlom u mňa v kariére, keď som bol na workshope Martina Vrabka, ten mi úplne zmenil pohľad na fotografiu. A tretí najväčší zlom bolo, keď som začal ja robiť workshopy. Lebo vy veľmi veľa vecí a ja veľmi veľa vecí robíte automaticky, to znamená, ste zvyknuté, že áno, urobím to takto, toto to urobí. Ale keď začnete pripravovať tie workshopy a začnete ich ako keby vysvetľovať, vy si to dopredu musíte pripraviť sami pre seba. To znamená, urobím toto, urobí toto, ale prečo to urobilo? Lebo tí ľudia sa vás to spýtajú. A keď som nad tým začal uvažovať, že prečo to urobilo a začal som si to do hĺbky študovať, tak som strašne veľa vecí pochopil. Znamená, to je taká moja rada pre vás. Skúste to kľudne aj zrkadlo vysvetliť, ako funguje systémový blesk, ako funguje trvalé osvetlenie, ako funguje vlastne hĺbka ostrosti. Keď to vy vysvetlíte tomu zrkadlu alebo niekomu inému, úplne polopatisticky, vy veľmi veľa vecí pochopíte. Veľmi veľa toho princípu pochopíte, lebo si to musíte vy pretransformovať na to, aby to pochopil aj absolútny amatér. A vtedy vy presne pochopíte, ako to vlastne funguje. A ináč si to uvedomíte v tej hlave. To znamená, to je taký ten message, ktorý by som chcel dať.
Skúste si to tak pozrieť a vysvetliť. Takže toto je teda prvé to dnešné video, aby som zodpovedal tých ľudí, ktorí sa ma to pýtali na mojom Instagrame cez storyčko. Za pár hodín vlastne buchnem aj druhé video, to znamená o 6:00 to je samozrejme to klasické video.